Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret. K panne, zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi a meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravas, milosti plná, pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Stretnutie anjela Gabriela s Máriou, alebo zvestovanie, je jedným z najčastejších výjavov kresťanského umenia na mozaikách, reliefoch, sochách či olejomaľbách. Najpopulárnejšie bolo v stredoveku a renesancii, preto sa objavuje v dielach všetkých veľkých majstrov ako Giotta, Murilla, Donatella, Da Vinciho, Caravaggia či Botticelliho. Kompozícia zobrazení je mimoriadne podobná. Na jednej strane je anjel otočený k Márii, ktorá sedí alebo kľačí v izbe či na verande. Mária najčastejšie drží knihu ako symbol modlitby a múdrosti. Alebo priadzu a kolovrátok. Jedna legenda totiž hovorí, že bola jednou z panien, ktoré mali utkať nový chrámový závoj. Na obrazoch je tiež veľmi často zobrazená aj ľalia ako symbol Máriinho panenstva. V najznámejšom španielskom múzeu Prado v Madride uchovávajú zvestovanie od maliara, ktorého Ján Pavol II. Vyhlásil za blahoslaveného. Ján z Fiesole, známy ako Fra Angelico, bol jeden z najvýznamnejších predstaviteľov talianského ranorenesančného umenia. Ako mladý, vyučený maliar vo Florencii vstúpil do rehole kazateľov, k Dominikánom, a svoje kázne písal aj vo svojich maľbách. Zvestovanie maľoval viackrát. Toto konkrétne je namaľované na veľkom drevenom stole a pochádza z roku 1425. Teda z obdobia, kedy sa gotika lámala na renesanciu. Stredoveké prvky nájdeme v dokonalých miniatúrach, ako sú kvety v záhrade či detailne prepracované anielské krídla. Strohosť architektúry a najmä hra so svetlom sú už renesančné. Našla si milosť u Boha. Milosť Márie v Božích očiach je naznačená zlatými lúčmi dopadajúcimi na ňu z Božích rúk. V lúčoch je ukrytá aj holubica Ducha Svätého, symbolizujúca počatie Ježiša. Malá lastovička, sediaca na obraze, je ako posol tej najväčšej zvesti v dejinách. A zároveň je symbolom Dominikánov kvôli čierno-bielej farebnosti. Mária sedí na mramorovej verande pod svetlomodrými klenbami posiatými malými zlatými hviezdami. Na priečelí je medailón s postavou Boha Otca. Máriin dom sa tak stáva Božím domom, kúskom neba. Stretnutie sa odohráva v záhrade. Záhrada je tiež symbol Máriinho panenstva, inšpirovaný pasážou z piesne piesní Si zatvorenou záhradou, sestrička moja, nevesta. V ovocnom sade medzi stromami vidíme Adama a Evu zahalených v kožiach, ako opúšťajú raj. Jeden anjel vyvádza prarodičov z raja a druhý anjel zvestuje Márii počiatok nových dejín. Na jednom obraze tak máme začiatok aj koniec hriechu. Zlyhanie prvých rodičov aj prichádzajúcu spásu Máriinho syna Ježiša. Zdravas, milosti plná, pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Fra Angelico zachytil dialóg medzi pannou a anjelom v prekrásnych detailoch tváre. Čo robí Božie slovo s nami? Počúvame ho? Rozmýšľame nad ním ako Mária?